História pančuchových nohavíc, pantyhose a baletu je od stredoveku až po súčasnosť fascinujúco prepojená cez mužskú módu, anatómiu a hľadanie maximálnej slobody pohybu. To, čo dnes vnímame ako typický ženský kúsok šatníka, formovali po stáročia najmä muži. Stredovek, výhradne mužská záležitosť. V stredoveku ženy nosili dlhé šaty, pod ktorými si nohy chránili len samostatnými podkolienkami uväzovanými pod kolenom. Pančuchové nohavice, ako ich poznáme dnes, majú pôvod v mužskom šatníku nohavice s nohavicami, hoselomka šauses. Muži nosili priliehavé, súkenné alebo vlnené tkané nohavice, ktoré spočiatku pozostávali z dvoch oddelených kusov pripínaných k opasku. Módny zvrat, keď sa v neskorom stredoveku, 14. 15. storočie, skrátili mužské tuniky, obe nohavice sa v rozkroku spojili. Vznikli prvé skutočné priliehavé pančuchové nohavice, doplnené o kryt rozkroku, tzv. Kód piece, symbol mužnosti. Vypracované lítka v tesných pančuchách boli v stredoveku a renesancii vrcholom mužskej príťažlivosti a spoločenského statusu. Zrod baletu, renesancia a baroko. Dvorská etiketa a králi v pančuchách. Balet vznikol na kráľovských dvoroch v Taliansku a Francúzsku ako čisto mužská záležitosť. Kráľ Slnko ako tanečník, francúzsky kráľ Ľudovít XIV bol vášnivým tanečníkom a zakladateľom prvej baletnej akadémie. Aristokrati tancovali v dvorských topánkach na podpätku a hodvábnych priliehavých pančuchách, tikc, ktoré dokonale ukazovali geometrické línie nôh a svalov. Prechod k ženám, ženy sa k profesionálnemu baletu dostali až neskôr. Dlhé desaťročia však museli tancovať v ťažkých korzetoch a dlhých sukniach, čo ich v pohybe obmedzovalo. Revolúcia na javisku, v 18. a 19. storočí sa baletný kostým radikálne zjednodušil. S príchodom kratších sukní, tutu, si baletky obliekli hodvábne a neskôr bavlnené baletné pančuchy, aby si zachovali cudnosť, no zároveň ukázali náročnú techniku nôh. Súčasnosť, technologická revolúcia a sloboda storočie prinieslo prevrat, ktorý oddelil bežnú módu od tej baletnej a zmenil pančuchy na globálny fenomén nylon a likra. V roku 1938 spoločnosť DuPont vynašla nylon, čo umožnilo masovú výrobu elastických, jemných pančuchových nohavíc. V 60. rokoch s rozmachom minisukní sa pančuchové nohavice stali oslobodením žien od nepohodlných podveskov. Baletný štandard, dnešný balet si bez nich nemožno predstaviť. Moderné baletné pančuchy sú vysoko odolné, zmes mikrovlákna a spandexu lomka likry, funkčnosť v tanci, pre tanečníkov plnia kľúčové úlohy, držia svaly v teple, poskytujú miernu kompresiu na zlepšenie krvného obehu, absorbujú pot a pedagógom umožňujú dokonalú kontrolu čistoty línií. V modernom baletnom tréningu sa využívajú aj tzv. Convertible tikc s otvorom na chodidle, ktoré umožňujú baletkám rýchly prístup k prstom a ošetreniu plusdierov bez toho, aby si museli zvliekať celé pančuchy. Inkluzivita, kým v minulosti boli v balete štandardom ružové pančuchy, ktoré mali imitovať farbu pokožky kaukazských baletiek pod javiskovým osvetlením, dnes sa kladie dôraz na diverzitu. Výrobcovia a svetové baletné súbory čoraz častejšie využívajú pančuchy a špičky v odtieňoch prirodzenej farby pleti všetkých tanečníkov. Chceli by ste sa dozvedieť viac o konkrétnych stredovekých materiáloch, alebo vás zaujíma vývoj baletného úboru pre mužov a ženy podrobnejšie? Tu je detailný pohľad na vývoj stredovekých materiálov a na radikálnu premenu baletného úboru pre mužov a ženy od dvorskej etikety až po moderný športový výkon 1. Stredoveké materiály, od drsnej vlny po luxusný hodváb. V stredoveku neexistovali elastické materiály, žiaden elastan či spandex. Pružnosť oddevu sa dosahovala výhradne strihom a vlastnosťami samotnej látky. Strih po šikme, cud on the bias. Látka sa nestrihala rovno po smere tkania, ale diagonálne pod uhlom 45 stupňov. Tým tkanina získala prirodzenú mechanickú pružnosť a dokázala obopnúť nohu. Vlna bol najbežnejší materiál pre stredoveké nohavice, hose. Jemne česaná vlna bola hrejivá, prekvapivo pružná a dobre držala tvar. Vyššie vrstvy nosili jemné súkno, chudobný hrubú, drsnú vlnu. Linen používal sa najmä na spodnú bielizeň, spodky brajes a spodné pančuchy. Ľan sa dobre pral, no nemal takmer žiadnu pružnosť, preto sa na vrchné priliehavé pančuchové nohavice nehodil. Hodváb, silk výsada najvyššej šľachty a kráľov. Hodvábne pančuchy boli nesmierne drahé, lesklé a hladké. Stali sa priamym predchodcom divadelných a baletných kostýmov 2. Vývoj baletného úboru pre ženy, od ťažkých sukní k úplnej slobode. Ženský baletný kostým prešiel transformáciou od ťažkopádnych spoločenských šiat až po minimalistický dres, ktorý odkrýva každý pohyb. 17. storočie ťažké barokové šaty, korzety, parochne, obmedzený skok. 1730, meter camargo skrátenie sukní nad členky, odhalenie techniky nôh. 1832, meter taglionerie prvá romantická tutu, ľahký tyl polítka, tanec na špičkách. Koniec 19. storočia klasická palacinková tutu, krátka, odhaľuje celé nohy. Súčasnosť trikot, dres, slikry a elastické pančuchy. Barokové väzenie, v 17. storočí tancovali ženy v rovnakých šatách, aké nosili na kráľovskom dvore. Tieto šaty vážili aj niekoľko kíl, mali veľké obrúče a korzety.
Pohyb nôh bol takmer neviditeľný. Prvá rebelka Marietta Margot, v roku 1730 si táto francúzska tanečnica odvážne skrátila sukne nad členky, aby diváci videli jej rýchlu prácu nôh, entrechat. Aby zachovala slušnosť, začala pod suknatými šatami nosiť ochranné kalhotky, Salons de précaution, romantická éra, 1832 smutný smajlík Marie Taglione vytancovala v balete Sylfida v prevratnom kostýme. Zrodila sa romantická tutu, dlhá, nadýchaná sukňa z vrstiev ľahkého tylu, ktorá siahala po lítka. Pridali sa biele hodvábne pančuchy a prvé saténové topánky bez podpätku, zrodil sa tanec na špičkách klasická, palacinková, tutu, koniec 19. storočia technika v Rusku, napríklad v baletoch Labutie jazero či Spiaca krásavica, bola čoraz náročnejšia. Sukňa sa musela drasticky skrátiť a narovnať do vodorovnej polohy, aby baletka mohla robiť 32 piruet, faux-ités, bez toho, aby sa jej látka motala medzi nohy 3. Vývoj baletného úboru pre mužov, od dvorana k atlétovi mužský baletný kostým sa vyvíjal opačne než ženský. Kým ženy odhaľovali nohy postupne, muži ich mali odhalené od začiatku, no menil sa charakter ich úboru z dekoratívneho na čisto funkčný dovorský luxus. 17. 18. storočie muži tancovali v brokátových kabácoch, Gustav Corps, mali parochne, masky a topánky s pevným podpätkom. Na nohách mali spomínané priliehavé hodvábne pančuchy. Ich pohyb bol aristokratický a dôstojný, nie atletický zjednodušenie. 19. storočie s príchodom francúzskej revolúcie zmizli parochne a podpätky. Muži začali nosiť priliehavé dlhé nohavice alebo legíny a mäkké baletné piškóty, čo im umožnilo robiť vysoké skoky. Moderný vek a trikot, 20. storočie, súčasnosť. Ruský tanečník Vaslav Nižinský spôsobil revolúciu, keď odmietol nosiť tradičné krátke nohavice cez pančuchy a tancoval len v priliehavom trikote. Dnes je štandardom mužský baletný dres a hrubé elastické legíny, baletné legíny lomka tikc. Tieto legíny poskytujú silnú kompresiu pre svaly, chránia ich pred zranením a nechávajú vyniknúť extrémnu svalovú anatómiu moderných tanečníkov, ktorí sú vnímaní ako vrcholoví športovci. Biele hrubé začiarkavacie znamienko zhrnutie obdobie ženský úbor a materiály mužský úbor a materiály funkcia pančúch lomka dolnej časti stredovek dlhé šaty, vlnené lomka ľanové podkolienky krátke tuniky, vlnené lomka hodvábne spojené nohavice, hose, ochrana pred chladom a prejav spoločenského statusu renesancia lomka baroko ťažké korzety, obruče, dlhé sukne brokátové. Kabáce, hodvábne pančuchy, topánky na podpätku estetika dvorskej etikety a zobrazenie línií u mužov 19. Storočie romantická a klasická tylu, tutu, hodvábne pančuchy priliehavé dlhé nohavice, mäkké piškóty bez podpätku zachovanie cudnosti pri skrátení sukní a umožnenie skokov súčasnosť likerových dres, mikrovláknové tréningové pančuchy, konvertible, kompresné baletné legíny, tikc, dres, suspenzor maximálny rozsah pohybu, bezpečnosť svalov a inkluzivita pleti.